Dobrý deň, vítajte pri sledovaní správ televízie Nitrička. Mesto Nitra chce riešiť problematické parkovanie pri fakultnej nemocnici. O probléme chce rokovať s vedením nemocnice. Parkovisko na Rázusovej ulici by bolo verejne prístupné a mohli by ho využívať všetci obyvatelia lokality a tiež rodičia detí susednej materskej školy. Poslanci požiadavku firmy neschválili, neprijali žiadne uznesenie. Výbor mestskej časti Staré Mesto bol proti. Odporúčil spoločnosti riešiť parkovanie vo vnútri areálu nemocnice. Výbor mestskej časti nemá problém s tým, aby sa vybudovali nové parkovacie miesta. Jediný problém súvisí s negatívnymi skúsenosťami z minulosti, ako povedal predseda výboru mestskej časti Staré Mesto a zároveň viceprimátor Ján Vančo. Spojená škola na Mudroňovej ulici oslavila 20. výročie založenia špeciálnych tried pre žiakov s telesným postihnutím. Najprv to bolo len s 5 deťmi, postupne vznikli za 2 roky, už bolo viacej detí, ľudia sa o tom dozvedeli, mamičky si rozprávali o tom, áno, tam je taká škola, tam sa im venujú, tam sa deti sa tam tešia. Tak sa škola rozrástla na 2 triedy a za tých 20 rokov už vlastne našu školu opustilo 26 žiakov, ktorí prešli plynule do praktickej školy na Červeňovej ulici, alebo potom, keď skončili tú praktickú školu, tak prešli do stacionára na Baničovej ulici. No a v súčasnosti má naša škola vlastne 16 žiakov, ktorí sa vzdelávajú v 2 triedách. Vyučujú ich 2 špeciálni pedagógovia. Pedagógovia školy na Mudroňovej ulici majú ťažšiu prácu ako ich ostatní kolegovia z iných škôl. Ich práca si vyžaduje veľkú dávku trpezlivosti, pochopenia a lásky. No to viac im to žiaci prejavujú svojim vzťahom a vďačnosťou. Radi za nimi prichádzajú aj po skončení dochádzky a vyznávajú sa so svojimi úspechmi, prípadnými ťažkosťami. Deti v škole získavajú taký väčší obzor, nie sú len medzi tými 4 stenami. No, do určitej miery, pokiaľ sa dá, sa im rozvíja aj tá ich mozgová kapacita, dá sa povedať, áno, alebo to ich rozumové zmýšľanie, áno, a hlavne aj ten sociálny obzor, že nie sú naozaj zatvorení a len s tými rodičmi, ale nadväzujú si aj také sociálne kontakty so svojimi vrstovníkmi, aj so svojím okolím, áno, lebo toto je niekedy u niektorých detí problém, áno, ale myslím si, že toto im tá škola hádam aj najviac dá. Sestra Stella pomáha týmto deťom už 20 rokov. Okrem toho, že im do života dala hrozne veľa, či už lásky, pochopenia, ale aj vzdelania, nás zaujímalo, čím tieto deti obohatili jej život. Ja som veľmi vždy bola povzbudená, keď som sa vrátila zo školy, dokonca sa mi snívalo s nimi, ale ešte viac povzbudená láskou rodičov. Jakou láskou sa starajú o tie deti, jakou láskou ich teda iste aj prijímajú a vyrovnávajú sa s tým krížom, ktorý majú. Zväz telesne postihnutých už dlhé roky spolupracuje so základnou školou na Mudroňovej ulici. Sme radi, že sme sa mohli zúčastniť aj na týchto oslavách 20. výročia založenia a spolupracujeme tak, že väčšinou robíme spolu športové hry, alebo keď treba pri hociakých akciách, na ktoré teda buď my ich poprosíme, aby prišli nám pomôcť, alebo oni nás. Takže robíme viacero akcií, ale teda hlavná akcia je taká, že jeden rok v roku nerobíme deň detí, ale robíme športový deň a na tom sa zúčastňujú aj teda ich škola a naši členovia našej základnej organizácie. Mesto Nitra sa snaží nielen pre deti z Mudroňovej školy, ale pre všetky, ktoré v našom meste a okolí žijú, vytvárať tie najlepšie podmienky pre život. Musím povedať, že za posledných 7-8 rokov sa zintenzívnila práca s mládežou v našom meste. Nie len teda k vytváraniu voľnočasových aktivít, ale podpore vytvárania voľnočasových aktivít, ale aj samotná naša starostlivosť o školstvo. Na všetko sa nemôžeme dívať len cez investície. Vytvárame podmienky pre život nielen teda detí, ale aj obyvateľov celkom. Vytvárame podmienky pre zamestnanosť, pretože je dôležité, aby ľudia boli zamestnaní, aj potom mohli plnohodnotne sa starať o svoje deti, vytvárať podmienky v rodinách. Je, myslím, toho strašne veľa na tomto úseku a myslím si, že sme dobrým príkladom aj pre iné mestá.
Bezplatné prehliadky so sprievodcom budú od piatku do nedele pri príležitosti oslav Svetového dňa cestovného ruchu. Prehliadky budú mať rôzne tematické zameranie. Po stopách nitrianskych legend, podvečerná prehliadka Nitry, strieborná turistika vláčikom na Kalváriu, prechádzka Farskou ulicou a po stopách nitrianskych legend 2. V infostane na Svätoplukovom námestí čakajú na návštevníkov rôzne súťaže, kvízy, ochutnávky a darčeky. V piatok 27. septembra o 17:30 na námestí vyhodnotia druhý ročník súťaže Najsuvenír. Súťažné kategórie sú 4. Najzaujímavejší hrnček zo Slovenska a zo zahraničia, najoriginálnejšia magnetka zo Slovenska a zo zahraničia, najkrajšia pohľadnica zo Slovenska a najvzdialenejšia pohľadnica zo zahraničia. Špeciálnu cenu udelia každému súťažiacemu za suvenír z Maldív, hostiteľskej krajiny oficiálnych oslav Svetového dňa cestovného ruchu za rok 2013. Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska pripravila 12. ročník verejnej zbierky Biela pastelka. Jej cieľom je pomôcť ľuďom so zrakovým postihnutím viesť samostatný a nezávislý život. Hlavným zbierkovým dňom Bielej pastelky v roku 2013 bude streda 25. septembra. Dobrovoľníci v bielých tričkách s logom verejnej zbierky budú vo viac než 200 mestách, nevynímajúc to naše. Za symbolické 1 euro ponúka plastové spinky s vyobrazením bielej pastelky. Prispieť možno až do konca roka aj zaslaním SMS správy v hodnote 2 eur na číslo 820. Zbierka je povolená Ministerstvom vnútra Slovenskej republiky od 1. júla do 31. decembra. Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska je občianske združenie, ktorého členmi sú nevidiaci a slabozrakí ľudia, ich priaznivci, priatelia a rodičia. V súčasnosti má 4464 členov, združených v 68 základných organizáciách. Svoje služby, poradenstva a aktivity poskytuje ľuďom so zrakovým postihnutím v každom kraji Slovenska bezplatne. Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska vznikla v roku 1990. Dnešné témy sme vyčerpali a tešíme sa na vás opäť v piatok. Dovtedy dovidenia.